Dobrý deň prajem. Vítam vás na otvorení 33. ročníka Festivalu humoru a satíry Kremnické gagy 2013. Vyzývam na slavnostný prejav. 6 évvel ezelőtt, mint önkéntes díszletmunkás jártam itt először. 6 rokov dozadu som sem prišiel prvýkrát pracovne. Azóta elnök lettem. A teraz som už prezident. Szép kariér, nem? Veľmi pekná kariéra. Moja filozofia o kríži je taká: Minél többet tapasztaltam az életből, čím dlhšie sa predieram životom, mint művész embernek, gondolkodó embernek, ako umelec, také si kladie otázky, és ezáltal annál nehezebb lesz a kereszt, a művészet keresztje. že čím ďalej sa prediera tým životom, tak tým je ten kríž ťažší. Köszönöm türelmüket, hogy meghallgattak. Ďakujem vám pekne, že ste ma počúvali. Úgyhogy sranda víťazí. Vážené dámy, vážení páni, nech vám nevadí, ak sa náhodou niekto bude smiať na váš účet. Smejte sa spolu s ostatnými, je to oslobodzujúce, je to osviežujúce, dodáva vám to ducha. A želám teda všetkým a tomuto ročníku gagov, aby sa takto všetci smiali, aby toto mesto burácalo huronským smiechom, aby ste sa tu cítili dobre a aby ste zase o rok chceli prísť. Milí priatelia humoru, milí Kremničania, tento rok si európski umelci na Slovensku podávajú kľúčky. Košice sú celý rok európskym hlavným mestom kultúry a tento týždeň sa európskym hlavným mestom humoru a satíry stala krásna Kremnica. Točí sa manéž, točí, neteší sa len puritán. Točí sa po storočí, sladký len ako marcipán. Za oblakmi pláva vzducholoď, v tej chvíli dostal nápad majster vod. Chaplin nemá ešte ani rok a 10 už má Fagan Phyllis Fogg. Vážení hostia, vážení prítomní, vítajte na 15. odhalení nosa vzácnemu človeku, ktorý sa zaslúžil tiež o to, že humor, satíra a smiech majú aj nejakú hodnotu. Dnes odhalíme nos nášmu priateľovi, aj režisérovi, dramaturgovi, prekladateľovi Petrovi Šeráferovi, ktorý pochádza zo Slovenska, z Bratislavy, ale je známy najmä tým, že bol režisérom brňanského divadla Husa na Provázkom. No, čo pre mňa znamená, že sa stretneme
to ľudia, ktorí sa nevidíme aj celý rok, ktorí si vždy hovoríme, že sa uvidíme, ale v tej Kremnici to má ešte takú dobrú atmosféru, že je to mimo centra a že tým, že jednak mi tu študovali 2 deti, mám k tomuto mestu aj takýto vzťah. Je to veľmi, veľmi pekné, milé mesto. A inak tu býva dosť prázdno. To viem, že mi aj deti hovorili, že v Kremnici nevidíte živého človeka cez bežný rok. A keď sú tu tie gagy, tak zrazu to mesto žije. Tak preto je to také príjemné. Trúba. Čo? Nie, že lano. Aj to máme. Čože? Počkaj. Na zem. Nechci! Lano na zem! Daj, prosím. Zdávnikom volanie. Nie tak volanie! Srdečne vás vítam v mene organizátorov na výstave, alebo na viac výstavách, viac menej, nominovaných karikaturistov a iných výtvarných diel, pretože nejde len o karikatúry, ktoré sme tohto roku zostavili z veľmi zaujímavých a prestížnych umelcov. By som vám rád predstavil autorov, ktorí sú medzi nami. V prvom rade pána Ribera Hansona, Stefan Despodov, poďte medzi nás. Fero Liptavia je autorom vizuála, ktorý vzbudil u niektorých ľudí troška emócie, ale verím, že všetko dobre dopadne. Tak ďalšie krásne nápady, ktoré Fero s veľkou ochotou a veľkým entuziasmom a s veľkou láskou, aj myslím, že humoru, nám ponúkal a na tomto sme sa zhodli. Mali sme naozaj rôzne reakcie. Na pódiu postupne sa to začalo tak trochu otáčať a tí ľudia začali aj chápať a možno aj rozmýšľať o tom. My sme s tým logom veľmi spokojní a u 99% ľudí sme mali veľmi dobré ohlasy. Keď som už dostal nejaký taký 6., 7., tak som si povedal, tak tu končí sranda. A vôbec ten nejaký úmysel alebo zámer taký nebol a možno mám len fakt slúbiť to, že budúci rok sa to nestane. Príjemný dobrý deň, vážené dámy a páni, vítajte na dražbe čistého papiera. Dovoľte, aby som sa predstavil, ja som licitátor, to ste si určite všimli podľa prísne predpísaného protokolárneho oblečenia. 5 eur poprvýkrát, kto dá 5 eur? Stačí zodvihnúť ruku, aby som vedel, že máme záujemcu. 30 eur, kto dá za čistý papier? Áno, máme tu ďalších. Nasleduje 60 eur krát, 60 eur po druhýkrát. Stretneme sa tu s kopec ľuďmi a vidíme tu určite humor, satíru a mesto žije. Niečo z tých večerných predstavení, čo je v Šapite, by sme možno išli pozrieť, ale teraz priamo deťom robíme program. Miloval som jej jemné dotyky. Jej presné povely. Povedala, chyť ma. No tak som ju chytil. No ale vyššie. No tak som ju chytil vyššie. Ale obidvoma rukami. No tak som ju chytil obidvoma rukami. Ale nie ako koberec, ako ženu. A teraz ma zdvihni. No tak som ju zdvihol. Výpad!
Pripadal som si, ako keby som držal v rukách intergalaktické dielo. Pusti ma! Čo som ho pustil? Pirueta. A tam je... Skáčem, opäť skáčem. Ustal som tvárou tvár realite. Prišiel som tak povediac rád, ale s námahou, ba dokonca tak povediac dosť veľkú, mám palicu, ale napriek tomu ba dokonca hovorím veľmi rád. No tak gegy sú taký sviatok vždy a furt, každý rok, prečo by neboli tento rok. Mám tu veľa kamarátov a vlastne aj ľudí, ktorí sa radi zasmejú. A dokonca sa zasmejú aj vtedy, keď nie k čomu v tomto čase. Takže nech žijú gegy. Už cítim, že je trápno, už je dlho trápno. Hrozí, že sa to zdvojí. Treba vedieť trápne odísť. To je frajerina, ale čo je väčšia drzosť vrátiť sa v trápne. Rozložka so slobodou. A čože taká slabšia artikulácia? Čo? Ja som myslel, že si dáte cukrovú vatu a porozprávate sa o šatách. Dám ti jednoduchú otázku na úvod. Čo spôsobuje v tvojom živote radosť, ale keď to preniesieme na geopolitickú situáciu, aby sa v tej odpovedi odzrkadlil napríklad aj pohľad na rozvodnenosť niektorých tokov. V zásade takisto ma zaujíma v jednej odpovedi, aby si obsiahla aj likožruta v Tatrách, ale takisto ešte je pre mňa dôležité, že či tie štrkové sedimenty v tých riekach, že či je to ako v poriadku ťažiť na tie diaľnice. Áno. Fajn. Kto? Ten, čo tu nie je s tebou sám. Sranda, veľmi silné slovo, aby si podal kus svojho srdca tam von, nie? Tak cigánsky humor je najlepší humor, lebo ten ide od srdca. Preto som tu a preto je to najlepšie. Ja som tu vlastne prvýkrát, takže tá skúsenosť je o to silnejšie a o to viac si to cením, o tú atmosféru všetkých tých vodí a to všetko.
raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Koniec s metkom. Oko vidí všetko. A počuje ucho. Namadáme rukou. Zacítime duchom. Hojdana, hojdana. Hojdana, hojdana, nepôjde za pána, ale za takého, ako som ja sama. Hojdana, hojdana, nepôjde za pána, ale za takého, ako som ja sama. Op, wow. Dneska som bol prekvapený tým, že dosť veľa ľudí prišlo dneska sem. Tretí či druhý. A už všimnite si, akí sú Slováci ohľaduplní aj v tom slove bohatým brat. Prečo nepovieme, že ušmajznú, kradnú, nalapače? Nie, my sme ohľaduplní. Bohatým brám a chudobným dáva. Ja si to predstavujem asi tak, že prišiel do tej bohatej rodiny, povedal, dobrý deň, prepáčte, ale verím, že chudobný. Veľmi ma to mrzí a je mi to trápne, takže prepáčte. Želám vám príjemné prežitie Vianočných svetov.
na úvod lehce shrnu. Budulí neposlouchal a dědeček s babičkou nedoslýchal. Papouchu, kdybys byl pes, nebo kočka, tak bych tě i z klece pustil, ale takhle co? Jo, už jdu. A pan Hajný. Pozdrav pánů, Budulínku. Máš doma babičku a dědečka? A šli někam ven. No nevadí. Počkám tu na ně. Nazbíral jsem jim v lese houby, lišky. Jsou trochu malé, ale dobré. Nejlepší jsou dušené, viď papoušku? No jo, nejlepší jsou dušené. Jo, už jdu. A paní pošťačka, pojď teda. Co tak nám vezete? Časopis Moderní hudba. Dědeček s babičkou si ho objednali, víš? Šli někam ven. Nejsrdečnější na našej konečnej stanici vítam milostivých pánov z Nitry. Élnek azok az élő szlovákok. Všetci tu žijú tí žijúci Slováci. Mŕtvych sme nebrali. A tu si umrela babka Lojčečka. Maďarský? Urlača, to si mi nič nehovoril. Lojčečka néni. A Nyitrából idáig 33 kilométer, és több mint 3 óráig tartott. Že bola dlhá cesta, 33 kilometrov. Z Nitry to trvalo 3 hodiny. Szeretném megmosni a kezemet, de ez a lehetőség valahogy hol? Umyť ruky. Hol? No musíte ísť naspäť, tam je potok. Vážení a milí priatelia, môžete si sadnúť, samozrejme. Trošku vás zaskočíme takou mimoriadnou udalosťou. Dovoľte, aby som vám a pánovi Štefkovi a celému Radošinskému naivnému divadlu predstavil nášho prezidenta Akadémie humoru, Slovenská medzinárodnej akadémie humoru, Jánoša Bána. Sa rozhodla za naozaj úctyhodnú a dlhoročnú prácu Radošinského naivného divadla a najmä jeho zakladateľa, autora, dramaturga, režiséra, etc. Stanislavovi Štefkovi udeliť mimoriadne ocenenie Akadémie humoru 50 Radošinských. Pesenosík. A ďakujem za taký večer, aký sa vyskytne len raz za nejaký čas, ktorý som dnes s mojím divadlom zažil. A každému by som to prial, aby nielen raz, ale aj viackrát sa to zopakovalo. Boli ste skvelí, veľmi dobre sa nám hralo aj včera, aj dnes. A dúfam, že prídete aj nás čistá jasná pokračovať tejto našej ságe. Ale aj vôbec na všetko, čo sa snažíme v našom divadle. Pokým budú v hľadisku takí ako vy, tak budeme mať stále ucho na vašom srdci. Priznám sa, dnes ma Janko Fakla i tí ostatní na tom javisku troška dojali, pretože chodím sem roky do Kremnice na Gegi. Dokonca som bol aj pánom prezidentom. Nech mi to Gegi odpustia a
dnes to bolo veľmi dojímavé a veľmi krásne. K 50-ky nášho divadla sme dostali takéto čestné vyznamenania práve po hre, na ktoré mi veľmi veľa záleží, pretože to je sága mojej rodnej obce. Ja som si tak pomyslel, že k 50-ke nášho divadla by bolo najvhodnejšie čo najmenej oslavovať a keď už oslavovať tak nejakým tvorivým činom. A preto som napísal dvojdielnú hru o Radošine. Od roku 1900 po roku 1950 bolo oblačno. No a teraz začali sme skúšať z čísla jasná, to je od 50. roku po rok 2000. Já mám vztah k humoru takový, že jakoby vlastně obdivuju lidi, kteří umí bavit lidi. Tak jako nenásilně. To já obdivuju. Když se směju, taky násilně. No a jinak jako vlastně o gigoch jsem hodně slyšel, těšil jsem se, že se tady taky ukážu a že se něco uvidím a atmosféra zatím se jeví velice příjemná. Vláda sa chystá už i posledný azyl nášho národného života, totiž Maticu zatvoriť. K tomu prišla vaša správa, ako sa veselo zabávate v takýchto časoch v zguby našej. Koľký to kontrast. Keď je čítanie ľudu, vždy hovorím, že som černoch. Bielý černoch. Tak to tam aj napíšte. Len viete, u vás na dvore horí strom. Prosím vás, ako by ho zapálili, veď dnes už mi nikde nedostať zápalky. Prý sa neprihlásil. A tak som sa prihlásil ja. Hneď som zbadal, akí sú všetci radi. Zároveň som však v ich výraze zbadal aj čosi iné, akési zvláštne opovrhnutie. Na druhý deň si ma riaditeľ zavolal k sebe a s nezvyčajnou zdvorilosťou mi dal zoznam s adresami pozostalých. Keď mi otvorili dvere, predstavil som sa, povedal som, kde pracujem a čo sa prihodilo. Seděl celé dny a noci v knihách. Vždycky ho viděla, jak hluboce sklání svůj hezký bledý obličej na tištěné stránky. Když vešla, zvedl hlavu od knih a potřásl šticí. Zdraví, Ninočku, čaj a šunka jsou tamhle, já za tím dočtu kapitolu. Dnes mě urazili i chněvnou, oznamovala smutně Ninočka, když se posadila. No ne, a kdo pak? Advokát, doktor, jeden dědek, mizerové. A čím vás urazili? Jeden mě popadl za ruku, až z toho mám modřinu a ostatní si mě prohlíželi a všichni mě obtěžovali. Stop
So we are from France, and we have been invited to come to Kremnica Gadji Festival, and it's our first time that we perform in Slovakia, and we're very glad to be here.
we're discovering Slovakian people. Very nice audience. So it was really. We are clowns, so for us, laughter is a very good sign. It's a very clear sign from audience that they are with us. But we are not only looking for laughter. We're looking for a whole relationship with the audience. So there can be cry, there can be just silence, there can be lots of different ways to be in relationship with the audience. But for us, when the audience is laughing, it's very clear that we caught them, we've got them. So it's like a thermometer. Thermometer, you know, when you have fever. So we know, okay, they're here. So it's one part of our work is to make people laugh, but it's not the only part. Spravíme zelenú. Červenú nemám, oranžovú. Môže byť oranžová? Dobre, tak spravíme oranžovú žirafa. A čo má žirafka? Dlhý chvostík má malinký, ale dlhý krk má. No, tak. Taký dlhý krk, to je to naše. Malé uška, lebo malé uška má táto naša žirafka. Takže už máme dlhý krk a predné nožičky a teraz spravíme ešte zádne nožičky. A žirafka je na svete, nech sa ti páči. Pekný deň vám prajem. Ty by si chcel čo? Havina? Dobre. No ale tak to baví. Na obed. Na obed si už polievku nedávam, to vynechám. Namiesto nej si dám guláš, vieš? A potom si dám už ten rezec s nejakým majonézovým týmto šalatikom a tak, vieš? No ja kúra. Ja zásadne si dávam kúra, áno, kúra, krimované kúra. No a povedzme si, čo je to kúra? Čo je to kúra, hej? Nič. A keď si k tomu dáte feferónky, tak vlastne tie feferónky vám to všetko spája, aj tú kúru. Neviem, o čo ide, tak. A ty? Áno. Nie, ja si dávam vitamíny. Aha. No, mixujem si trebárs banán v mlieku, alebo tak. No však aj ja si dávam vitamíny. Áno, vitamín D, bercinku. A ty? Viete, ono je to všetko hlavne o držaní tela. Áno. Pem. No povedzme, sme na ceste. Pem. Krista, tak aspoň vcucnite líca. Klientky, ktoré prešli kúrou low fat life, dosahujú hodnoty hit 2,5-krát vyššie ako bežné ženy. Low fat life. Sústreďme sa na svoju omegu. Chyťme sa za tuky. A opakujme. Nebudeš mať inej diety okrem low fat life. Vy neviete, že krmiť herečky počas predstavenia? Sme radi, že nás organizátori pozvali aj tento rok, lebo sme tu vlastne každý rok a nám sa na gegoch výborne hrá. A je tu vždy vynikajúce publikum, ktoré reflektuje aj na tie súčasné fóriky, ktoré si tam dávame. Dneska sme tam mali celkom aj dosť takých všelijakých politických náražok. Ja som veľmi rada, že tento národ žije, že na to reagoval. A ja sa teším, že teda nás pozrite na budúci rok. A vždy sa sem radi vraciame a vždy sa veľmi tešíme. A dokonca máme pred predstavením na gegoch vždy máme trému, čo je podľa mňa dobrý znak, lebo už sme staré kozy a už tá tréma nie je to, čo bývala, ale na gegoch to znamená, že nám veľmi záleží na tom, aby sme dobre zahrali. Lebo toto je vlastne scenár, ktorý vznikol aj za účasti nás, našich vplyvov veľmi a najmä myslím, že aj tie súčasné politické narážky
sme tam dávali s tým úmyslom, aby proste ľudia na to reagovali, lebo bohužiaľ politický humor, politická satíra už v televíznej podobe nie je a ja by som bola rada, keby sa oživila, keby sa našiel niekto, kto sa tomu bude venovať. No tak aspoň v tejto divadelnej ju trochu prinášame. Kdekoho z vás. I nás velmi trápí, jak se postupně vyvinula společenská situace, a to nejen u nás, ani jen u vás, ale vlastně na celém světě. V Německu proběhla takzvaná noc dlouhých nožů. Gratulujeme. 1935. V lednu se Mao Tse-tung stává předsedou komunistické strany Číny. Kto by vedel do taktu fúkale? Fú, nedáš? Čo? Do taktu. Poď. Chlapec ide. Počkaj, teraz som oni videli obidvaja. Duch. Nedá. Tak sa ospravedlňujem, ja som obidvaja, ste boli tak pokope. No ukáž. Utri mu tú hadicu, utri si ju do tvojej trigovice, aby si to mal... Čistečka hadička to je, ja tam dávam takú žartu. Ty si utri do svojej. Nikto nemal húbe, neboj sa. Lebo ja tam dám takú žabku, vieš. Ja tam dám tú vysielačku, chalani, skúste ho potom... Chodíš na hudobnú? Na hudobnú školu chodíš nejakú. Ale máš hudobný sluch. Do taktu pekne. Neboj sa. Ideš. Výborne. Teraz dajte úplne tichučko, lebo to bude taký podmašček vlastne len. Ty sa budeš môcť skús slabšie, lebo nebudeš vládať celú pesničku. Skús, no. Skús. To je tento takto. Poď naučíta to a ideme, kým si to mám brať na chyzbu.
V programe Logic Pro by sa to volalo, že má veľkú latenciu. U dvojitého žebříku musí být obě ramena spojené žetízky, připevněny na obou stranách nýty. Ja? No, povedz, kamarát. No, ja som videl dneska, že dosť ľudí to videlo prvý raz. Tak, ja to cítim, ja to viem, kedy to je, lebo akože, môže to byť sranda, ale keď to už človek vidí druhý, tretí raz a máme takých fanúšikov, ktorí boli, hádam, 15 razy na našom koncerte a bavá sa, ale nebavá sa tak, jak ja to vidím jednoducho, že kto je prvý raz na koncerte, to je poznať. No. Takže videli sme, že dneska to bolo dosť takých, čo nás videli prvý raz a vtedy ma to teší, vtedy ma to aj baví. Je to voľačo nové pre nich, lebo tak tiež to už hráme dlhé roky a tie nástroje už pribúdajú pomalšie a pomalšie, lebo zase nedá sa ísť až neviem kam, do nekonečna. Vyhol, lebo málo kedy sa stane, že hráme v divadle a práve je to perfektné, lebo tí ľudia fakt idú na ten koncert, takže sedia, zabávajú sa, reagujú tak spontánnejšie. Keď si na rockovom festivale alebo na nejakom, sa tam plancú, spívami, je to také uvoľnené, ale toto je také sústredenejšie na ten koncert. Tí ľudia sú takí pozornejší, reagovali úplne fantasticky. Ty si spomínal, že či je vidieť rozdiel, že sme na gegoch. Áno, je to vidieť. Bavili sa, smiali sa, úplne super. A ešte jednu takú špecialitku sme mali dneska, že naozaj sme to vyhodnocili, že tak škoda, že už sme to zbalili, neviem, či ste to zachytili, že mali sme najkrajšie vyzdobené pódium v celej histórii našej. Čo sa týka, boli sme na divadelnom pódiu a mali sme to nádherné s tými bočnými, s vlajkami, s predsedom, s portrétami, s osobnú strážu, s rebríkom, akože hromotnosť prostriedku. To sa potom hrá. To sa akože, mali sme, a tých koncertov sme mali za tých 13 rokov ozaj moc a akože toto bolo najkrajšie vyzdobené pódium. Pozri sa do textu. Tak, vidíš tuto? Dva krajciare. Pozri. To je dobrý text. Ten text je dobrý. The text is good. Dario Fon wrote it good, okay? Dva krajciare. Two shekels. Dobře, ja som tady nejaký pitomný lídač. Okay. I'm the caretaker of the cemetery. Vy všetci sem prídete a chcete zničiť bastard to come here and destroy everything on my cemetery. Slezeš z zdi, daj down the wall, get out of the wall, troublemaker, wise guy, wise guy, just another Slovak bastard. No, it's a Czech guy. To je Čech. Je to Čech. Že ľudia? Koľko je tu Slovákov? Čechov? It's a Czech bastard.
ladies. Ladies, čo tu robíte ladies? Proste ja som tu bol prvý. Pred Bohom sme si všetci rovní. In face of God we are all equal. We are all equal. So go home and cook. Poďme, ľudkovia, týmto smerom. Nadiaľ to nás koleso vedie. Poďte s nami, pridajte sa za kremnickým pokladom. To si hovoríš, matka, detko na ceste, ale máš za ním. Čo je? Čo si myslíš? A toto je čo? Však to je penky, to je vodno. Saber! Hralo sa veľmi príjemne, diváci tu boli skvelí, ja som bol prvýkrát na kremnických gegoch. Bolo to v rámci Slovenského národného divadla s rozprávkou. A hovorím, že diváci boli úžasní, sme ani nečakali, že prídu v nedeľu v takom hojnom počte, akí boli. A humor ako taký, no tak to je súčasť života, bez toho sa ani nedá žiť. Keby človek nemá v sebe humor, tak nemá ani motiváciu do života. Takže či už je to cez deti alebo cez dospelých, je to asi z najdôležitejších stránok nášho života. A čo hovoríte, že je tu taký festival humoru na Slovensku? No tak konečne sa niečo také zobudilo, tak dúfam, že to bude rozkvitať každý rok a dúfam, že sa tu dostaneme aj s nejakými inými predstavami. Pekné popoludne, milí priatelia, vítajte na záverečnom gala programe kremnických gegov, Festivalu humoru. Ďakujem veľmi pekne. Takže cenu Grand Prix získava kto? Le Roi Vagabonds. Tényleg ezt most akkor csak így saját magunknak. Mindenféle udvariasságot félretéve őszintén örülök, hogy eljöttem a fesztiválra. Több okból is, de elsősorban azért, mert nagyon ritkán jutok színházba előadásokat nézni, és itt most hál' Istennek volt alkalmam jó néhány előadást látni, bizonyos utakat a színház különböző műfai irányaiból, ami persze sokszor kicsit elkedvetlenített, de más oldalról meg azért megdobogtatta a szívemet is. Tehát meglehetősen hullázó színvonalúnak találtam a fesztivált, és erre tényleg nagyon kéne vigyázni, hogy
egy adott szakmai színvonal alá semmiképpen ne menjen ez a, hál' Istennek most már a Krisztusi korban lépett színházi fesztivál. Annyit fontosnak tartom még elmondani, hogy a Nyíregyházi Idol Fesztivál ennek a fesztiválnak a mintájára született meg, és tulajdonképpen kicsit hasonló profilt is képvisel, nem nemzetközi jelleggel, hanem lokálisan csak Magyarország, és ha úgy tetszik, a határon túli színházak vidám előadásai felé. De ezt csak úgy zárójelben mondom. Nem utolsó sorban azért, mert mindenképpen maga az ötlet is rendkívül jó. Nevettetni a világ egyik legnehezebb dolga. És érvényesen nevettetni, ez pedig aztán még sokkal nehezebb. Nagyon sok izgalmas előadást láttam, ami az én fantáziámat is megindította, és őszintén kívánom, hogy a fesztivál mindenféle, akár politikai, akár gazdasági nehézségekkel együttérve képes legyen a továbbélésre. Reményeim szerint is Stradna vítěz. 33 znamená, alebo sa pripomína väčšinou v súvislosti so zrelosťou, s dospelosťou, s akýmsi završením mladosti a prechodu do dospelého života. Prirovnali sme to aj na našom vizuáli k akýmsi Kristovým rokom, tým, že sme klauna, ktorý nesie kríž, znázornili, že tá cesta naša 33-ročná za kvalitným a dobrým humorom, za šírením kultivovaného humoru bola ťažká, bola jednoduchá, ale dospeli sme k tomu, že ten humor treba naozaj zušľachťovať, treba ho udržiavať na určitej úrovni, lebo inak sa nám bude ťažšie žiť, lebo len z vlastnej zábavy naozaj tento národ alebo tento ľud, alebo títo naši ľudia neporastú. Takže myslím si, že celé to bolo o tom tohto roku, že sme vlastne zistili, ako dospievať, ako vlastne sa venovať len tomu najkvalitnejšiemu, čo môžeme zohnať, a tým pádom to aj bolo. A sme radi, že sa nám to podarilo, že ročník sa vydaril a že nakoniec tá naša cesta bola úspešná. Takže všetkým ďakujeme a ďakujeme aj vám, že ste boli takí trpezliví a odpuste všetky naše nedostatky, ktoré sme tu mali. Budeme sa ich snažiť opäť vylepšiť a opäť festival zlepšiť alebo okrášliť. Každým rokom sa niečo naučíme, každým rokom niečo vylepšíme, ale aj pokazíme. Sme len ľudia, tak ako aj vy, aj všetci ostatní, a tak sa nehnevajte naozaj, ak niečo nevyšlo. Ale vyšlo nám pomerne počasie, bolo veľa ľudí a takisto myslím si, že bolo veľa dobrých ľudí. A jedným z nich je aj pán Chrenek. Ďakujem. Ja myslím, že 33. ročník kremnických gagov bol vynikajúci a rozrástol sa nám trochu, bolo väčšie šapito, tak ako sa rozrastá Európa, tak aj kremnické gagy sa rozrastajú do krásy. A myslím, že stále prinášajú dobrú náladu medzi ľudí. A ja už sa teším na ďalší 34. ročník festivalu Kremnické gagy. A blahoželám pánovi Faklovi, že sa mu to podarí stále udržiavať, zlepšovať a je to skvelá práca. Ďakujem.